Ja som Kristina Križová, som zo Slovenska, z Lučenca, z junioru Judo Club Lučenci. Kemp je zatiaľ, čo som prvý tréning, tak vyzerá veľmi dobre obsadený a uvidím, ako sa mi bude byť, takže sa teším. Co ti tu přinese takový kemp? Tak určite nové skúsenosti a prípravu na súťaže, ktoré ma ďalej čakajú a zistenie, v čom som zlá alebo v čom som dobrá a čo treba zlepšiť. Ja som vyhrala, bolo nás 9 a bylo sa mi celkom fajn, aj teda tie superky boli kvalitné a hodnotím to veľmi pozitívne. Páči sa mi, to je to super.